Ako robím bežné činnosti, keď som na vozíku? Vždy keď ráno vstanem, snažím sa ustlať si posteľ. Trvá mi to trochu dlhšie, pretože sa k tomu neviem postaviť, ale zvládnem to. Postele sa presuniem jednoducho, vďaka tejto doske. Oblečenie, ktoré nosím najčastejšie, mám položené tak, aby som tam dočiahol aj napriek tomu, že mám krátke ruky. Vozík nemôže byť výhovorkou, pokiaľ ide o upratovanie. Dokážem utrieť prach na miesta, na ktoré dočiahnem. Tento kvet netreba často polievať, ale keď príde ten čas, dám to aj ja. Na mojom pracovnom stole mám všetko v dosahu, takže môžem všetko naplno používať. S otváraním balíkov mám občas problém, ale keď nie sú príliš veľké, viem si s tým poradiť. A na hranie hier stoličku nepotrebujem, takže hrám priamo z vozíka. Toto je len pár vecí, ktoré dokážem urobiť sám, no stále existuje mnoho činností, s ktorými potrebujem pomoc a nehábim sa o ňu požiadať.